September sa nám už blíži, čo znamená, že pre školákov sa začne rutinný kolobeh povinností. Veľkou novinkou to bude hlavne pre malých prváčikov. Tí s veľkým očakávaním, no možno aj s obavami, zasadnú do školských hlavíc. V nasledujúcich minútach vám poskytneme niekoľko užitočných rád, ako tento veľký krok zvládnuť bez problémov. Veľká životná zmena čaká na deti, ktoré od septembra nastúpia do prvých ročníkov základnej školy. Len nedávno sa deti lúčili s materskou školou a už o pár dní sa z nich stanú veľkí školáci. Na tento významný okamžik by sa mali spoločne s ratolestiami pripraviť i samotní rodičia, aby zahnali všetky obavy svojho dieťaťa z prichádzajúcej zmeny. Preto je dôležité, aby rodič so svojím dieťaťom tie prípravy na školu začal už možno vopred cez prázdniny. Dobré je začať robiť spoločné nákupy školských pomôcok a určite nechať dieťa participovať na tejto aktivite, ktorá mu môže prinášať radosť a vlastne veci, ktoré budú súčasťou jeho denného života, si môže vybrať sám. Je dobré, ak prvý školský deň absolvujú so svojím dieťaťom obidvaja rodičia. Určite dieťa má z toho veľkú radosť a je fajn, ak sa z toho spraví dokonca taká malá rodina, ako keby udalosť a oslava. Proste je to pre neho taká podpora zo strany rodičov je určite vítaná. Rodičia by mali svoje deti pripraviť na pravidelný režim, to znamená na ranné vstávanie a večerný spánok približne v rovnakú hodinu. Toto je potrebné zaviesť ešte pred nástupom do školy. Taktiež je nemenej podstatné oboznámiť deti s pozitívami školy. Stretne sa buď s novými kamarátmi, alebo stretne spolužiakov z materskej školy. Pripravujeme ho na to, že bude tam nová pani učiteľka, ktorá tam vlastne je pre neho a bude ho učiť nové veci, nové poznatky. Zaujímalo nás, čomu by sa rodičia mali vyvarovať. Určite netreba používať vety typu veď počkaj, v škole ťa naučia poslúchať, alebo učitelia ťa dajú do laty. Toto práve že môže naopak u dieťaťa vyvolať strach a takú neistotu a vlastne obavu z tej školy a z celého toho prostredia. Ak chcete pripravovať dieťa do školy, mali by ste to robiť hravou nenásilnou formou, a to kreslením, vyfarbovaním, strihaním a lepením. Slovnú zásobu rozvíjate rozprávaním príbehov, rozprávok a podobne. A keď už teda do tej školy nastúpi a budú musieť sadnúť doma úlohám, je dôležité, aby rodič vedel, že ten prvý školský rok bude určite si vyžadovať veľkú trpezlivosť od neho, pretože bude musieť to svoje dieťa sprevádzať, ale je dôležité nerobiť všetky vlastne aktivity a úlohy za dieťa, ale viesť ho k samostatnosti. Je dobré, ak sa bude dieťa na nasledujúci deň pripravovať vždy v rovnakú hodinu. Ideálny ten čas je medzi 15. a 17. hodinou, aby dieťa vlastne nebolo unavené. Tá aktivita učenia by sa mala striedať s nejakou maličkou, krátkou prestávkou. Je dôležité, aby rodič zostal v tomto období pokojný a rozvážny a aby svoju nervozitu neprenášal na dieťa. Rodič, ktorý dokáže dieťa povzbudiť, pochváliť a motivovať, má už ako keby vyhraté a jeho dieťa pôjde smelo do prvého ročníka a bude sa tam vedieť zaradiť a vlastne vychádzať si so spolužiakmi i s pani učiteľkou a bude sa tam cítiť dobre. Rodič sa tak nemalou mierou môže pričiniť o to, aby sa nielen prvý školský deň, ale i nasledujúce mesiace stali pre dieťa nezabudnuteľnými a hlavne príjemnými chvíľami. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.